Už som spomínala, že HPV vírus si nevyberá podľa pohlavia. Čiže on si vyberá vždy tie bunky sliznice, bunky kože a jemu je jedno, či to je ženská alebo nie je ženská. On si vyberá to miesto, kde mu je dobré. By som to tak laicky povedala, že asi kde mu je tak najlepšie. A to znamená, že také najznámejšie je určite u žien práve to ochorenie, ktoré súvisí s rakovinou krčka maternice, ale muži majú takisto sliznice. Takže aj u mužov môže spôsobovať rakovinu ochorenia. Takisto na pohlavných orgánov môže spôsobovať rakovinu konečníka, ale aj rakovinu v hrdle, alebo v dutine ústnej a podobne. Čiže neznamená to, že tento vírus naozaj si vyberá iba jeden presný bod, alebo je to práve ten krček maternice. A spomínala som tiež, že tie iné vírusy spôsobujú genitálne, to znamená tiež bradavice, ktoré sú v okolí alebo na pohlavných orgánoch. Čiže muži majú s tým pomerne veľký problém takisto a môžu takisto prísť ako s týmito ťažkosťami aj za kožným lekárom, že majú na pohlavných orgánoch bradavice a veľmi ťažko sa ich zbavujú, lebo tie bradavice sa opakujú v určitých intervaloch, čiže aj keď sa odstránia, tak oni potom znova sa môžu objaviť alebo aj na inom mieste. Čiže muži na druhej strane nemusia mať ťažkosti, môžu mať akože chronickú infekciu, nemusia mať viditeľné bradavice alebo nejaký problém, ale môžu byť zase prenášačmi tej infekcie, to znamená, môžu prenášať tie vírusy, samozrejme, na partnerku, na manželku alebo podobne, alebo pri úzkom kontakte, alebo prostredníctvom nejakých predmetov, napríklad sú to utieráky, také, čo zdieľame v rámci osobnej hygieny a ak by som ich použila, tak sa môžem nakaziť takisto. Čiže ten prenos nie je len pohlavnou cestou, či pri pohlavnom styku, ale všade aj telesnými tekutinami, ktoré môžu byť aj na nejakých predmetoch osobnej spotreby, a to je väčšinou posteľná plachta po prípade, alebo utieráky väčšinou, lebo je tam vhodné prostredie a vírusy ešte k tomu prežívajú pomerne dlho aj na predmetoch, pokiaľ sa nachádzajú vlastne na tých predmetoch. Čiže aj to si treba uvedomiť, že tie vírusy nehynú hneď, keď sa nenachádzajú v ľudskom tele, ale sú na predmetoch osobnej spotreby, utierákoch a podobne.